90. roky minulého storočia u nás na Slovensku boli charakteristické masívnym prienikom organizovaného zločinu nielen zo zahraničia, ale aj vznikom organizovaných skupín z nášho kriminálneho prostredia. Mafiánske gangy u nás vznikali ako huby po daždi. Príčin bolo viacero. Porevolučná zmena spoločensko-ekonomických pomerov, sloboda, ktorú si niektorí vysvetlili ako absolútnu. Problémy narobila i amnestia, vyhlásená Václavom Havlom po zvolení do prezidentskej funkcie v januári 1990. Nebola na ňu pripravená spoločnosť ani samotný prepustený, z ktorých sa veľká väčšina po krátkom pobyte vonku do väzenia znova vrátila. Pritom treba povedať, že týmto skupinám sa darilo z viacerých dôvodov. Okrem iného aj preto, že naša legislatíva nebola pripravená pružne a efektívne reagovať na tieto nové formy kriminality. Ďalej, najmä preto, že organizovaný zločin si začal budovať svoje zázemie tak, že kontakty s niektorými vtedajšími príslušníkmi polície, ale najmä Slovenskej informačnej služby, boli budované s cieľom obranných aktivít, aby teda znemožnili odhalenie a efektívne stíhanie členov týchto organizovaných skupín. Ale hlavným spúšťačom mafiánskych praktík bolo otvorenie hraníc, cez ktoré k nám prúdili skupiny organizovaného zločinu zo štátov bývalej Juhoslávie, Sovietskeho zväzu, z Číny a Albánska. Slovensko sa tiež stalo tranzitnou krajinou. Našinci sa od zahraničných kolegov veľa naučili a začali vznikať domáce zločinecké skupiny, ktoré cudzincov nahradili. Prvá forma bol tzv. Racketing, čiže výpalníctvo. Vydieranie za poskytovanie v úvodzovkách ochrany. Tieto praktiky u nás naozaj nadobudli obrovské rozmery. Bojovali sme s nimi dlho a neúspešne. Vydieraní podnikatelia sa totiž báli oznamovať páchateľov. Dôvod bol prostý. Na jednej strane strach a korupcia v polícii na strane druhej. Keď sa obete aj odhodlali požiadať o pomoc, neraz sa to výpalníci dozvedeli a pritvrdili. Preto ľudia radšej platili. Trvalo nejaký čas, kým občania zas polícii uverili. A vďaka tomu sa nám darilo tieto aktivity eliminovať. Dnes už nemajú také obludné rozmery. Zločin však nemožno zo spoločnosti odstrániť úplne. V roku 1999 bol v Budapešti Svetový kriminologický kongres. Jedným z jeho výsledkov bolo odporúčanie, aby sa občania naučili s kriminalitou žiť. To nie je rezignácia. Každý by mal poznať svoje práva, vedieť, ako sa zachovať v krízových situáciách, na koho sa obrátiť a čo robiť. Vieme, že Slovenská informačná služba v 90. rokoch spolupracovala so šéfmi podsvetia. Konštatoval to aj rakúsky súd v prípade zavlečenia prezidentového syna do zahraničia. Žiaľ, objasnenie mnohých kriminálnych deliktov, ktoré by sa dali pripísať na účet Slovenskej informačnej služby, bolo znemožnené Mečiarovou amnestiou. Tá sa vzťahovala nielen na zavlečenie Michala Kováča, ale aj na súvisiace trestné činy. Preto došlo k zmene ústavy a kompetencie prezidenta sa zúžili. Ak by v tom čase existoval záujem o likvidáciu mafiánskych skupín, stále by tu boli, ale nie v takých rozmeroch. V tom nešťastnom období došlo k mnohým výmenám od ministra vnútra až po vedúce pozície v polícii, ktoré sa obsadzovali na základe politickej spoľahlivosti. Vyšetrovalo sa tak, ako sa chcelo, aby to dopadlo. Polícia bola zneužívaná na politické záujmy. Mafiánske skupiny mali určité krytie v oblasti násilnej
ale aj ekonomickej kriminality. Tiež sa im tolerovalo vzájomné vybavovanie účtov a politická moc si doslova pripravila legislatívu na to, aby prechod vlastníctva štátu do rúk iných osôb bol čo najjednoduchší. Ja som vypočúval aj Vladimíra Mečiara. Podozrenie z trestnej činnosti možno preukázať len na základe zákonných dôkazov. Problém je, ak svedkovia nechcú hovoriť, alebo ak vzniknú procesné prekážky. K ním patrila aj spomínaná amnestia. Keby sa vtedy všetci obžalovaní postavili pred súd, dozvedeli by sme sa veľa zaujímavých informácií, a to nie len o príslušníkoch Slovenskej informačnej služby. Mrzelo ma, že poškodení v kauze zavlečenia nepodali občianskoprávnu žalobu. V takom prípade by bolo možné amnestie obísť. Brutalita bola jednak dovnútra, čiže organizované skupiny si vedeli urobiť poriadok so svojimi členmi. Tam ten zákon mlčanlivosti omerty platil jednoznačne. Každý, kto by sa spriečil, bol potrestaný smrťou. Rovnaká bola aj situácia s bielými koňmi, ktorí keď poslúžili, tak boli likvidovaní. A nakoniec navzájom tieto skupiny viedli boj o teritória a nadvládu nad určitými teritóriami a tie spôsoby likvidovania, či už teda šéfov skupín, bosov skupín alebo ďalších príslušníkov skupín, boli agresívne. Jednoducho, prostriedky, ktoré boli používané, boli mimoriadne agresívne a brutálne. Za posledných 25 rokov som bol azda najviac šokovaný pri 10-násobnej vražde Papájovcu. Pohľad na množstvo tiel v jednej miestnosti bol hrozný. Za štvrťstoročie vyšetrovateľskej kariéry som niečo také nezažil.